OK, zavoláme výťah. 104. Otvor. Výborne, uhadol som. A modernizovaný bol v roku 2017. 1, 2, po dlhej dobe výťah. 3, Ujo Kostrap 4, 5, 6 a 7. Izgled, výhľad. Toto je transportný výťah, obložený pletivom, modernizovaný v roku 2020 dokonca. G. No, tento ozaj niekto počerpal. 0, 6, 5, 4, 3, 2, teda už 50 rokov. 1, 0. No je tam východ voľaký. No voľaký východ tu vidí. Aj hore. Islas. Islas.